nevytvárajte, že idete s jednou pani učiteľkou, pretože ja dnes rodičom domov zavolám, že na akciu, na ktorú idete dnes, ja nie. Však oni to vedia. Ale ja im zavolám, lebo sú typy žiakov, poznám. Nechcú ich pustiť, tak povedia, že ideme s jednou pani učiteľkou. A aby si rodičia o tom nemysleli a nenadávali, že toto je za učiteľka, že žiaci jej popili beže. Toto je vaša akcia, preto ja popoludní, keď prídem domov, každému rodičovi zavolám, že na tieto rozlučkovú žiaci sami. Zuzi, poznám tvojho otca. Boli sme spolu a koľkokrát ti volal, že domov. Takže dnes popoludní rodičom zavolám, že na rozlučkovej ste sami bezo mňa. Ja tam. Takže vám prajem príjemnú rozlučkovú. Neopíšte, aby vám zle nebolo, aby vám rodiče nepopili. Dajte! Či to druháci? O ježiš, ja už zaspierovak, dobre. Urojene sopľáci budeme zase. Ale jakí to boli frajeri z 9, teraz už nuli na strednej. Sme nuli. Či tak ho kýveme do kamery, pozor, kýveme. Kde ideš?